Veľké ciele znižovania emisí s cieľom zvrátiť klimatickú krízu si často spájame s veľkými fabrikami. Logicky. Akurát pritom zabúdame na to, že tieto emisné giganty svojou výrobou iba napĺňajú objednávku nás, zákazníkov. V dnešnom Inés na dnes budeme hovoriť o nízkouhlíkovej stratégii, o tom, čo sú u nás najväčšie zdroje emisí a najmä, čo by to pre nás znamenalo, keď sa zaviažeme k cieľom navrhovaným Európskou úniou. Tá požiadavka Európskeho parlamentu na 60% zníženie emisí oproti roku 1990, tak tá by znamenala, že okrem všetkých týchto optimistických opatrení, ktoré dúfame, že sa nám podarí implementovať, budeme musieť ešte vypnúť v prepočte napríklad US Steel a celú fabriku. Analytik Inés Radovan Ďurana priblíži aj to, či dokážeme záväzky takýchto objemov realizovať. Vítajte pri počúvaní Inés na dnes. Moje meno je Ina Sečíková a toto ekonomický podcast, ktorý dnes potrebujete počuť. Počúvate podcast Inés na dnes. Keď sa na pôde Európskej únie hovorí o znižovaní objemu emisí, na úvod také krátke vysvetlenie tých čísel, lebo môžu byť na prvý pohľad zložité. Základná vec teda je, že ide o vyčíslenie poklesu emisí voči dvom rôznym rokom a jedno porovnanie teda porovnáva, o koľko majú emisie klesnúť v porovnaní s rokom 1990 a to druhé, o koľko majú klesnúť oproti roku 2018, teda prakticky oproti dnešku. No a teda zníženie emisií o často skloňovaných 55 alebo 60% je znižovanie práve oproti roku 1990, zatiaľ čo zníženie o 24% alebo 32% opisuje ten istý objem, ale oproti súčasnosti. Pre zjednodušenie budeme teda v tomto podcaste používať porovnanie s dneškom. Na úvod, nech sa dostaneme do obrazu, koľko emisí dnes vyprodukuje Slovenská republika oproti iným krajinám alebo priemeru Európskej únie. Tak za rok 2018 na Slovensku vzniklo 43 miliónov tón skleníkových plynov, pričom na obyvateľa to vychádza zhruba 7 tón. Pre porovnanie, na Nora pripadá 8 miliónov tón a na Čecha 10 miliónov tón. Takže oproti niektorým európskym krajinám, ako je napríklad Francúzsko, ktoré má takmer plne jadrovú výrobu elektriny, je to viacej, ale oproti mnohým iným krajinám je to menej už dnes. Mm-hmm. Takže ak by sme skúsili naozaj veľmi zjednodušene povedať, čo je tou hlavnou príčinou takýchto rozdielov, tak sa bavíme teda o jadrovej energii a či ju krajina používa alebo nepoužíva? V zásade platí, že kto má dostatok vody, to je napríklad Škandinávia, Norsko alebo Rakúsko, alebo kto má jadro, tak má nízke emisie. Vysoké emisie má ten, kto používa veľa uhlia a preto je to práve Poľsko a Česko, ktoré v tej európskej diskusii sú akoby proti takému rýchlemu sprísňovaniu cieľov. Takže komu sa podarilo rýchlo zbaviť uhlia a nahradil to buď plynom, alebo jadrom, alebo vodou, tak ten má nižšie emisie, komu nie, tak ten má vyššie. Jasné. A tu sa rozprávame primárne o produkcii elektrickej energie, tak? V zásade je to energia a teplárenstvo. To sú hlavné zdroje emisií. Pri tom trochu ešte teda zostaneme. Cieľom je tzv. Uhlíková neutralita. Ale škodlivé emisie teda nie sú len CO2. Hovoria teda tieto záväzky vyslovene len o emisiách CO2 alebo o emisiách celkovo? Bavíme sa o emisiách skleníkových plynov a to znamená, že sa bavíme o emisiách CO2, o emisiách metánu, o emisiách oxidov dusíka a potom sú tam, aj keď s relatívne nízkym efektom, ešte plyny obsahujúce fluor, ktoré sa používajú v klimatizáciách, ktoré by mali mať tiež skleníkový efekt. Takže sú to tieto 4 skupiny, ktoré dohromady dávajú ten súčet skleníkových plynov. Uh-huh. Keď sa teda snažíme iba porozumieť, prečo to nazývame uhlíková neutralita, je to z toho dôvodu, že ten uhlík tvorí drvivú väčšinu skleníkových plynov? No, predovšetkým je ten uhlík obsiahnutý v tých skleníkových plynoch, okrem oxidov dusíka. A treba si vysvetliť, že pod pojmom neutralita sa nemyslí to, že nebudú vznikať žiadne emisie, ale myslí sa tým to, že celkový súčet vyprodukovaného uhlíka a uhlíka viazaného v prírode danej krajiny
pretože rast lesov alebo pestovateľská činnosť môže viesť k tomu, že sa ten uhlík sťahuje z ovzdušia. Takže tá celková bilancia bude nulová. A tu ešte treba povedať, že ovzdušie moc nerieši hranice štátov, ktoré sme si nakreslili na mapách. Takže je ešte dosť dôležité, že či sa budeme o tej neutralite baviť na úrovni celej Európskej únie alebo len individuálnych krajín. A potom sa aj dostaneme k otázke tej svetovej uhlíkovej neutrality. OK, ak to zjednoduším, tak znamená to teda, že v tom top ideálnom cieli tej uhlíkovej neutrality by sme vyprodukovali len toľko uhlíka, koľko príroda je schopná zase opäť absorbovať a teda ten uhlík zo vzdušia stiahnuť, tak? V zásade áno, len si treba uvedomiť, že to budeme neutrálni. To neznamená, že tie predstavy klimatológov, že by sme sa mali vrátiť v koncentrácii CO2 na nejaké úrovne, ktoré boli pred pár sto rokmi, takže sa nám to týmto spôsobom podarí. Zmyslom celého tohto cvičenia, tej neutrality, má byť podľa klimatológov alebo podľa Európskej únie spomaliť oteplovanie, ale nie ho zastaviť alebo zvrátiť. No aj tak sme ešte oveľa ďalej aj od tohto cieľa uhlíkovej neutrality a k tomu sa teda vraciam. Na Slovensku čo všetko je zdrojom emisí? Už si to vlastne načrtol predtým, že teda ide primárne o výrobu elektrickej energie a teplárne. Čo všetko sú teda tí hlavní producenti emisí u nás? No, Slovensko je špecifické v tom, že u nás okrem výroba jej elektriny a tepla má veľkú váhu aj priemyselná výroba. I napriek tomu, že sme v 90. rokoch mnohé podniky, ktoré emitujú veľa škodlivín, zavreli alebo sme ich opravili, i naďalej tu máme také veľké fabriky ako US Steel, Slovalko, Duslošala, Slovnaft, ktoré pri svojej výrobe používajú uhlíkové palivá, fosílne palivá, teda emitujú relatívne veľký objem emisí CO2. Potom je to doprava, prirodzene. Keby sme si to chceli rozdeliť podľa sektorov, tak poskytovanie služieb a priemysel na Slovensku generuje 30 miliónov tón, ale domácnosti ako také na vlastné vykurovanie a na vlastnú dopravu emituje ďalších 6 miliónov tón. Budeme sa postupne dostávať v nasledujúcich otázkach k tomu, aké kroky teda máme popísané na dosiahnutie cieľov znižovať tie emisie. Popíšme si ale najprv situáciu, aká je teraz na úrovni Európskej únie v porovnaní s tým, ako vyzerá ten náš plán. A teda, Ursula von der Leyen ako šéfka Európskej komisie navrhuje oproti súčasnosti znížiť emisie o 24%, pričom Európsky parlament odhlasoval ešte ambicioznejší cieľ, a to 32%. No a slovenská nízkouhlíková stratégia z tohto roku má stanovený cieľ na úrovni 20%. Toto všetko ráta s tým, že by sa to malo udiať do roku 2030. Najprv sa teda pozrime na ten náš plán, a teda na najnižšie zo spomínaných čísel, teda zníženie emisí o 20%. V tomto našom pláne máme tam rozpísané, akými krokmi by sme sa k tomuto cieľu mali dostať, respektíve čo všetko je nutné urobiť, že vieme, ako to dosiahnuť? Vieme to zhruba. Treba povedať, že ten slovenský cieľ je optimistický scenár, veľmi optimistický scenár, kde kebyže to zjednoduším, ministerstvo hospodárstva a všetky ostatné ministerstva skúsili dať dohromady všetky opatrenia, ktoré poznáme, a zahrnúť ich do toho a dúfať, že sa ich podarí naplniť. Lebo, aby bolo jasné, my už dnes sme oproti roku 1990 o 40% znížili emisie, veľmi výrazne, lenže to sa udialo v prvých troch rokoch vlastne. To zatvorenie mnohých fabrík, viacerých teplární a podobne, tak to spôsobilo prudký pokles. Ale keď sa pozrieme na vývoj od roku 1995 napríklad, tak nám sa podarilo znížiť za nejakých 23 rokov emisie len o 20%. Čiže čím sme vyspelejšou ekonomikou a lepšie vybavenou, kapitálov vybavenou a uplatňujeme nové emisné štandardy, tak tým pomalšie sa znižujú tie emisie. A nemôže nás preto prekvapiť, že za posledných 6 rokov, alebo od roku 2012 do roku 2018,
emisie neklesli vôbec. I napriek tomu, že sa investuje, i napriek tomu, že sa sprísňujú tie štandardy, i napriek tomu, že aj na Slovensku platí systém obchodovania s emisnými povolenkami a veľké priemyselné podniky neustále znižujú emisie, tak celkové emisie sa nepodarilo znižiť. A to kvôli tomu, že Slovensko zažívalo silný hospodársky rast na jednu stranu a na druhú stranu vznikajúce automobilky, logistické centrá vedú k intenzívnejšej doprave, ktorá tiež prispieva k emisiám. A zároveň občania sú bohatší a chcú si užívať štandard, ktorý majú vo vyspelých krajinách Európskej únie. Takže rastie počet automobilov, rastie miera ich využívania, aj keď je stále veľmi ďaleko za tým, čo je priemer v Nemecku napríklad. Takže tento scenár je optimistický, ktorý má Slovensko schválený, obsahuje opatrenia, chýba tam taká jednoznačná matica alebo tabuľka, kde by bolo napísané, toto opatrenie bude stáť toľkoto miliónov eur, zaplatí to vláda, zaplatí to občan, povedie to k takejto úspore emisií a začne to platiť od vtedy do vtedy. Lebo my síce si plány vždycky vieme napísať, ale je pravda, že nedodržujeme ciele už teraz, napríklad v podiele obnoviteľných zdrojov, v podiele recyklácií, lebo vždy to dopadá aj na politické presadenie, na tú implementáciu. No a v tejto situácii nám Európska komisia sprísňuje ten cieľ. A to je vlastne to, čo vraví Matovič aj Budaj, že k tomuto cieľu by sme sa teda mohli prihlásiť, ale potrebujeme vedieť, ako vraví premiér, kto za to zaplatí. Tá požiadavka Európskeho parlamentu na 60% zníženie emisí oproti roku 1990, tak tá by znamenala, že okrem všetkých týchto optimistických opatrení, ktoré dúfame, že sa nám podarí implementovať, budeme musieť ešte vypnúť v prepočte napríklad US Steel, celú fabriku. Pretože v tých 20%, ktoré máme schválené, tak tam už je vypnutie elektrárny vo Vojanoch, v Novákoch, to nízko visiace ovocie už je zahrnuté. Prepáč, ja ťa tu preruším. Hej, že ak by sme sa mohli v krátkosti práve pozrieť na toto, že čo všetko zahŕňa ten náš plán znížiť tie emisie o 20%, začal si presne o tom, skúsme vymenovať aspoň pár vecí pre tú predstavu, že s čím už rátame, že čo ideme obmedzovať. Tak počítame so zvyšovaním energetickej efektivnosti v priemysle, počítame s tým, že budú vypnuté uholné elektrárne, počítame s tým, že veľké teplárne budú efektívnejšie ako doteraz a budú sa viacej využívať pre domácnosti, ktoré sú dnes emisne náročné. Samozrejme, že sa počíta s rozsiahlým zateplovaním budov a počíta sa aj s postupným narastom podielu elektromobilov. Také, povedal by som, tie všeobecne známe postupy, ako sa emisie znižovať dajú, len nemáme celkom presne rozpočítané, kto bude hradiť tieto investície. Vrátim sa ešte k tomu, čo si spomenul, že za posledných 6 rokov tie naše emisie neklesli vôbec. A ak teda opäť hovoríme o tom pláne do roku 2030 dať dole 20%, tie hoci už popísané kroky, kde všade obmedziť emisie, fajn, v pláne to máme, dobre, ale poznáme tie prípady, že papier znesie. Je to realizovateľné teda u nás znížiť to o tých 20%? A to sa ešte nebavíme o 24% alebo 32%, ktoré sú navrhované zo strany Európskej únie. Keď sa pozrieme, ako hlasoval v nedávnych dňoch Európsky parlament o poľnohospodárskej politike, ktorá je vlastne navrhnutá takým spôsobom, že nejako zásadne emisie neznižuje, ba dokonca tam umožňuje aj opatrenia, ktoré emisie budú zvyšovať, tak vidno, že politici radi si stanovujú optimistické ciele, ale vždy, keď príde na to rozmeňme ich na drobné a povedzme si, ako to urobíme, tak je tam problém. Naráža sa na rôzne záujmy a to vidíme na Slovensku. Máme proste výnimku z platenia energetických daní pri vykurovaní zemným plynom, pretože predchádzajúce vlády nemali odvahu domácnostiam povedať, že my sme prijali cieľ znižovania emisií a vy za to musíte platiť dane alebo obmedzovať svoju spotrebu. Tak ja som zvedavý, ako to nakoniec dopadne. Ak by sme to chceli vyčísliť, neviem, či sa to vôbec dá, lebo keď chceme teda obmedzovať emisie, všetky tie technológie sú drahšie a tak ďalej, vieme povedať, že ako by sme sa vlastne museli my ako konkrétni bežní občania uskromniť? No tak dá sa to urobiť v desiatkách činností, ale samozrejme je náročné sa obmedziť práve v množstve činností. Jednoduchšie je napríklad riešiť to zateplovanie, čo je už ako keby dlhodobý proces, ale
ten cieľ, ktorý od nás chce Európska komisia, teda zníženie emisí o 24%, tak môžeme ho preniesť takisto ako na priemysel aj na domácnosti. A to znamená, že každý človek by mal znížiť svoju spotrebu fosílnych palív o 24%. A to sa nedosahuje úplne jednoducho. Také tie jednoduché pravidlá typu však môžete fungovať v domácnosti, kde je 20 stupňov a nemusíte mať 24 stupňov, tak to je výrazná úspora, ale ľudia častokrát nie sú ochotní tento komfort odovzdať alebo vzdať sa ho. A takisto pri tej doprave, ktorá síce nepredstavuje taký veľký objem, ale aj pri doprave sa dá znížiť emisie o 24%, a to znamená buď efektívnejšie auta, alebo jednoducho menej jazdenia. A to znamená zásah do životného štýlu a do spôsobu, akým sa trávi čas. Takže to je tiež podľa mňa do istej miery slabé miesto toho plánu, pretože nie je dostatočne komunikované občanom a nie vždy občania sú ochotní akceptovať tieto politické ciele. Keď sa vrátime k tomu postoju Slovenska, tak na tom je kontroverzné ešte aj to, že premiér Matovič už vo svojom volebnom pláne strany OĽaNO sľuboval ešte rozhodnejší prístup pri znižovaní emisí, a to uhlíkovú neutralitu v roku 2040, zatiaľ čo Európska únia ju stanovuje na rok 2050, teda o 10 rokov skôr. A takéto ciele podporovalo aj hnutie Sme rodina a aj Za ľudí. No a teraz, pol roka neskôr, sa na pôde Európskej únie Igor Matovič pýta, kde na to vziať peniaze a kto toto znižovanie emisí zaplatí. No tak už logicky to vyzerá, že vlastne sľuby, ktoré komunikoval pred voľbami vo februári 2020, vlastne vôbec nemali nejaký reálny plán, ako ich dosiahnuť, keďže teraz z jeho úst prichádzajú takéto zásadné otázky, ako tento plán realizovať. Je to tak? Ja si myslím, že toto nie je žiadne prekvapenie a je to štandardný učebnicový príklad, že akýkoľvek volebný program má byť atraktívny pre voličov, a my by sme boli vlastne ako voliči naivní, keby sme očakávali, že politici vo volebných programoch majú premyslené reformy aj so všetkými opatreniami. To je taká ilúzia demokratického procesu, ale ten stret s realitou, ktorý teraz strany, ktoré mali tieto odvážne ciele v programoch, je ako nepríjemný. A samozrejme, že už to, že to napísali do toho programu, tak mohli si urobiť trošku prehľad o situácii, pretože tá nízkouhlíková stratégia, ktorú Slovensko prijalo na jar, tak tá sa pripravovala už dlhšie. A tá bola pripravovaná na 80% pokles emisí v roku 2050, proste nepočítalo sa tam s uhlíkovou neutralitou. A už ten dokument ako taký je považovaný za prísny, to je jedna vec. A druhá vec, že najväčšie úspory v emisiách sú naplánované na koniec toho obdobia. A aj najväčšie náklady sú naplánované na koniec toho obdobia. A už aj z toho dokumentu vidno, že my to vlastne teraz ešte nevieme, ako to urobíme. A plán za 20-30 rokov, tak ten zniesie všetko. Opäť to platí. Takže ešte sprísňovať to, čo je v tej uhlíkovej neutralite, to ministerstvo životného prostredia urobilo obrovský problém, pretože Pellegriniho vláda sa v júni odvážne prihlásila k neutralite a ministerstvo už malo pripravený dokument na 80% a zrazu tam ešte museli vymyslieť ďalších 20% úspor, čo samozrejme nedokázali a ani doteraz to nemáme. My nemáme ten plán uhlíkovej neutrality do roku 2050, lebo ako hovorím, nízko vysiace ovocie a najjednoduchšie úspory typu zateplovanie a vypínanie uhoľných elektrární, tie už napísané máme. Ale práve tých posledných 10-15% tých bude najviac bolieť, tie budú najdrahšie a aj najzložitejšie. Takže ako argumentovať nejakými ešte prísnejšími cieľmi je, nevieme ako na to teraz. My sa vlastne musíme spoliehať na zázrak vedeckého výskumu, ktorý buď príde s metodami ukladania uhlíka, alebo príde s metodami ako vyrábať palivo zo vzduchu. To dosť aj nadväzuje na moju nasledujúcu otázku. A najprv by som iba zdôraznila, že hoci to znie naozaj dosť amatérsky a katastroficky, že vlastne my ten plán nemáme, ako to skutočne realizovať, tak je asi dôležité povedať, že tá stratégia, ktorá má smerovať k tomu zásadnému znižovaniu emisí, naozaj vytvorená bola a nejakú teda máme. Aj si ju opisoval, čo v nej je, ale zároveň si hovoril aj o tom, že sú tam viaceré nedostatky, kde nie je vyčíslené, kto za akú časť toho plánu má zaplatiť, kto ju má odfinancovať a ako sa má a na ktorých konkrétnych miestach odohrať. Keď si predstavíme, ako teda zdokonaliť takýto dokument,
Z čoho by mohla teda tá efektívna stratégia pozostávať? Jednu vec treba povedať, že vlastne tá nízkouhlíková stratégia je postavená na modeli, ktorý predpokladá, že bude klesať zamestnanosť na Slovensku, budú klesať reálne mzdy a klesne konečná spotreba domácností, pretože bude sa viacej investovať do zelených technológií. To znamená, že ako zmení sa životný štandard, pretože človek si to elektroauto bude musieť kúpiť o 50% drahšie ako dnes. Čiže najazdí rovnako veľa kilometrov, ale zaplatí za to o mnoho viacej, ako dneska platí. Ale to sa nám bije s ďalšími plánmi z úplne inej strany, že teda chceme ekonomicky rásť a teda chceme mať vyššie mzdy a nižšiu nezamestnanosť. Tak ako sa na toto pozerať? Jedno alebo druhé? No, to je presne ten problém týchto modelov, ktoré klasifikujú ekonomiku na investície alebo faktory vstupu na investície a prácu a jednoducho sa počíta s tým, že väčšiu časť slovenského HDP bude vytvárať kapitál, menšia časť pôjde na mzdy a HDP môže rásť, ale to neznamená, že bude rovnakým spôsobom rásť aj život na úroveň obyvateľov. Mhm. Keď sa vrátime k nejakým možnostiam, ako k tomuto problému pristupovať, teda máme tú klimatickú krízu, snažíme sa robiť nejaké kroky. Z toho vychádza táto nízkouhlíková stratégia. Je evidentné, že má medzery. Vidíme, že je to veľmi ťažko, ak nie celkom nerealizovateľné v takých objemoch, ako si stanovujeme. Sú tam aj nejaké ďalšie možnosti, ako doplniť túto stratégiu, že je tu aj iná cesta, ako sa len zamerať čiste na toto? Určite áno, pretože my vlastne každé euro, ktoré vložíme napríklad do zateplenia alebo do nákupu drahého elektromobilu, by sme mali porovnávať aj s alternatívami, že tieto eurá sú povedzme investované do výskumu alebo do hľadania úplne nových riešení. A je podľa mňa naivné očakávať, že rovnaké ciele by mali mať krajiny v rozdielnom ekonomickom štádiu. Myslím si, že inak sa šetrí Norsku, ako sa šetrí Slovensku a inak sa šetrí Bratislavčanovi s vysokým príjmom a inak sa šetrí niekomu na Orave, ktorý proste nemá peniaze na nový kotol a kúri nekvalitným drevom. Takže toto by sa malo predovšetkým rozlišovať a to bolo vlastne veľký nedostatok toho návrhu Európskeho parlamentu, ktorý chce, aby sa tie ciele rovnako uplatňovali na všetky krajiny individuálne. Zatiaľ, čo tá komisia hovorí, že by to malo byť spoločné snaženie, že by sa to rozdelilo aj podľa bohatstva. Pretože platí, že čím je krajina bohatšia, tak tým si môže dovoliť viac investovať do kvalitnejšieho životného prostredia. K záveru, padlo tu veľa čísel a nie je jednoduché popísať konkrétny jednak priebeh tých stratégií, pomenovať všetky problémy, ktoré s tým súvisia a zároveň poskytnúť ich riešenia. K aktuálnej situácii teda, aké by malo byť stanovisko Slovenska v tejto téme na úrovni Európskej únie a zároveň, čo sú nevyhnutné ďalšie kroky, ktoré by sme mali urobiť s cieľom teda čo najefektívnejšie znižovať tie emisie? Myslím si, že Slovensko ako člen Európskej únie nemá veľmi slobodnú voľbu v tomto, že by sa rozhodlo pre vlastné záujmy. A tak, ako to bolo komunikované, že ten 55% cieľ Európskej komisii bude asi pre Slovensko nevyhnutnosť. Za chybu by som považoval to, keby sme sa odvážne hlásili k tým 60%, ktoré chce Európsky parlament, ale to najdôležitejšie je, aby tieto dopady na verejnosť a na domácnosti, ktoré budú výrazné už nasledujúcich 10 rokov, aby vláda komunikovala jasne a jednoznačne. Je jasné, že teraz máme úplne iné starosti a bude ešte zaujímavé vidieť, že ako sa koronakríza prejaví na celkových emisiách. Možno nám to vlastne pomôže, že? No určite za tento rok nám to pomôže, ale zase platíme za to vysokú cenu strateného hospodárskeho rastu. Takže jednoznačnejšie komunikovať. Integrovaný klimatický emisný plán na 330 strán je extrémne zložité sa v ňom zorientovať a ministerstva by si mali dávať za domácu úlohu to, že jednoznačne budú občanom komunikovať, čo sa od nich očakáva v nasledujúcich 5 či 10 rokoch. Počúvali ste podcast Ines na dnes. Všetky ďalšie diely nájdete v podcastových aplikáciách a na YouTube kanáli Ines.